Je to jedinečná platforma, ktorá dokáže premeniť váš trading na profitabilný biznis. Je postavený na transparentnom a spravodlivom prístupe. A na vrchole hodnotového rebríčka je u nás trader. A práve trader je ten, okolo ktorého vytvárame prostredie, v ktorom má najvyššiu šancu uspieť a premeniť svoj talent a zručnosti na úspešnú a dlhodobú kariéru. Myšlienka Darwinexu Zero nevznikla náhodou. Je to cesta, ktorou prechádza každý človek, ktorý sa rozhodol obchodovaním na burze a rozhodol sa byť dlhodobo a konzistentne úspešný. Či už je to nováčik, skúsenejší trader alebo profesionál, cieľ je pre každého rovnaký. Dlhodobo generovať zisky a sústrediť sa len na trading. Samozrejme bez potreby veľkého vlastného kapitálu, bez hľadania investorov, bez potreby riešenia vlastnej regulácie, bez potreby riešiť marketing a predaj. A všetky tieto veci berú traderovi to najdôležitejšie. A tým je fokus. Fokus, ktorý je nevyhnutný pre dlhodobú konzistenciu. No a práve Darwinex Zero je práve tým mostom, ktorý spája traderovú víziu s realitou. Nie je to prop tradingová firma, fundovaný účet, ale je to revolučná platforma, na ktorej obchodujete virtuálny účet za mesačný poplatok. A máte tu možnosť získavať reálne payouty bez stresujúcich podmienok na výkon a pokles. Jednoducho chcem, aby ste svoju tradingovú stratégiu a svoju tradingovú kariéru dostali na vyššiu úroveň. A práve preto vás podporujeme virtuálnymi alokáciami až do výšky 375 000 eur v programe Darwinia Silver a až 500 000 eur v programe Darwinia Gold. A tieto môžete dostávať opakovane každý mesiac. Máte ich pridelené na 3, respektíve 6 mesiacov, bez ohľadu na to, že či máte drawdown alebo nemáte. Skrátka, neobmedzujeme vás obmedzujúcimi podmienkami. A toto všetko bez akýchkoľvek reštrikcií, s minimálnymi poplatkami a nulovým rizikom. Samozrejme v českom jazyku a so slovenskou podporou. No a nakoniec to najlepšie. Ak sa vám bude dariť, tak na vás už čakajú milióny eur od reálnych platiacich investorov u brokera Darwinex. Súčasťou je samozrejme férový a výhodný partnerský affiliate program, ktorý je určený pre influencerov, youtuberov a tradingové akadémie. Skrátka komunity, ktoré sa venujú naplno poctivému tradingu. A práve preto vám dnes ukážem, čo všetko sa dá dosiahnuť, ak máte po boku silného partnera, ktorý vám túto myšlienku pomôže zrealizovať. Ja som Jozef Smrek a zastupujem Darwinex Zero v Čechách a na Slovensku a informácie, ktoré vám dneska odovzdám, budú naozaj veľmi užitočné. Takže verím, že toto všetko si dnes spoločne zhrnieme, ukážeme. Tento webinár je určený pre existujúcich klientov v Darwinexe Zero, ktorých počet narastá neustále, ale zároveň je určený aj pre nových užívateľov. Takže si zhrnieme aj tie základy, ale najmä budem odpovedať na otázky, ktoré prichádzajú z komunít. To znamená, že máme k dispozícii približne hodinku a verím, že spoločne strávime veľmi pekný čas. Takže Darwinex Zero v skratke, ako som spomínal, je to revolučná platforma, ktorá mení pravidlá hry v tradingu. Jednoducho obchodujete s virtuálnymi prostriedkami a získavate reálne výplaty alebo payouty. A to všetko bez rizika a riskovania vlastného kapitálu. Dovolte mi, aby som najskôr povedal, že Darwinex Zero je produktom Darwinexu. Darwinex je broker, ktorý je na trhu viac než 13 rokov, ktorý je licencovaný broker a asset manažer, ktorý zastrešuje most medzi traderami a medzi investormi. To znamená, že máme k dispozícii kapitál od reálnych platiacich investorov, ktorý čaká na to, aby bol alokovaný na zaujímavé tradingové stratégie. Takže
Začnem hneď na začiatku a pripomenieme si nášho najúspešnejšieho tradera, ktorý nie je nikto iný ako Atu Kokila, ktorý je vlastne v Darvinexe už veľmi dlho. Za to obdobie si nazbieral už veľmi slušný kapitál, dostal viac než 800 000 eur vyplatených z podielu nákladných výnosov. Avšak tieto tzv. Performance fee neboli vyplatené len z virtuálneho kapitálu, ale najmä z kapitálu, ktorý prišiel od reálnych platiacich investorov. Takže Darvinex Zero je platforma, ktorá sprostredkuje cestu, aby sa z každého z vás mohol stať budúci Atu. To znamená, že tá skrátka THA je investovateľný index samotného obchodníka, tradera Atuho. Takže začnem tým, že poviem najskôr tie základy, poviem tú filozofiu Darvinexu, poviem, aká je cesta a potom sa prepneme do praktickej fázy, kde by som veľmi rád povedal viac o tom, akým spôsobom na platforme Darvinex môžete dosahovať naozaj veľmi zaujímavé úspechy. Takže filozofia Darvinexu je založená na tom, že vidíme každého tradera ako tradera, ktorý bude v budúcnosti veľmi úspešný a dostane sa na vrchol svojej kariéry, vrchol pomyselnej tejto hory. A na to, aby ste sa dostali na ten vrchol, potrebujete mať okrem talentu, okrem svojich zručností a fokusu, aj napríklad nejaký kapitál, ktorý vám pomôže dostať sa na úroveň takú, aby ste na tej úrovni skrátka mohli uskutočňovať svoje sny. Či už je to byť napríklad slobodný, cestovať, alebo skrátka mať trading ako biznis, ktorý vás plnohodnotne živí. Avšak na to, aby ste sa tam dostali, je potrebné mať k dispozícii kapitál buď svoj vlastný vo nemalej hodnote, aby vás vedel živiť, alebo potrebujete nejakú páku vo forme investorov, ktorí vám budú dôverovať, budú vidieť, že ste zaujímaví, že ste šikovní a nebudú sa báť alokovať kapitál na vašu stratégiu. No a práve Darvinex na tej svojej pomyselnej ceste ukazuje traderovi, akým spôsobom sa môže na tú svoju pomyselnú horu k tomu investorskému kapitálu dostať. Všetko začína na začiatku, kedy trader potrebuje mať k dispozícii tzv. Track record. Track record je nič iné ako história obchodovania, ktorú má ten trader ako svoj životopis v rukách. A na tej pomyselnej ceste teraz ukazujem Darvinex Classic, to znamená, že štandardný brokerský účet u Darvinexu a ukazujem reálneho tradera, ktorý má živý tradingový účet napríklad na svojej MetaTrader platforme. A z tejto MetaTrader platformy Darvinex odoberá tradingové signály. A pomocou nich sa dostáva do pomyselného rebríčka, v ktorom mu je udeľovaný kapitál. A ten kapitál je v programe Darvinia Silver, pretože každý trader, kým sa dostane do povedomia tých investorov, musí ukázať, že je kompetentný spravovať povedzme väčšie finančné prostriedky. A kým mu tí jednotliví investori nedôverujú, tak jednoducho je tu Darvinex, ktorý dáva pomocnú ruku traderovi, aby dosiahol ďalšiu métu. A tá pomocná ruka je virtuálny kapitál. Sú to alokácie virtuálneho kapitálu. Na druhej strane môžete vidieť tradera, ktorý je v Darvinexe Zero. A trader v Darvinexe Zero nemá svoj živý tradingový účet u brokera, tento má svoj virtuálny účet. Virtuálny účet na platforme Darvinex Zero. To znamená, že tento trader neriskuje svoje finančné prostriedky, platí iba mesačné subscription, mesačné predplatné 38 eur a Darvinex od neho takisto odoberá jednotlivé tradingové signály a dostáva sa na tej pomyselnej ceste po svojom rebríčku vyššie. Všetko si to rozoberieme v nasledujúcich ukážkach. Či už sa trader rozhodne ísť formou Darvinexu Zero za mesačné predplatné alebo formou živého účtu, cesty týchto dvoch traderov sa spoja. A spoja sa v
programe prideľovania virtuálneho kapitálu od Darwinexu Darwinia Silver. To znamená, že Darwini Silver má každý možnosť byť v rebríčku, ktorom sú udeľované virtuálne alokácie. Viem, že trošku možno komplikovaný slovník, ale poďme sa do toho trošku viac dostať. Všetko začína tým, že na začiatku na ľavej strane je trader. Trader, ktorý má svoje know-how, ktorý nejakým spôsobom obchoduje, ktorý má nejakú stratégiu a má záujem byť dlhodobo úspešný. A potom si aktivuje buď živý tradingový účet na reálnych peniazoch u brokera Darwinex, alebo si otvorí virtuálny účet v službe Darwinex Zero. Oba tieto prístupy smerujú do bodu, ktorý sa nazýva Risk Engine. To znamená, že Darwinex odoberá z toho obchodného účtu tradingové signály. A pomocou nášho jedinečného algoritmu, ktorý sme vyvíjali spoločne s Darwinexom viac než 10 rokov, sa menia tieto tradingové signály na investovateľný index. Vzniká Darwin. A ten Darwin, ktorý je na pravej strane, je tzv. Investovateľný index, ktorý je k dispozícii v Darwinexe Zero v programe Silver pre virtuálne alokácie. To znamená, že ste zaradení do programu Darwinia Silver a každý mesiac dostávate možnosť umiestniť sa v rebríčku a na základe toho sú vám udeľované alokácie, ktoré sú od hodnoty 30 000 eur až po 375 000 eur. Ako náhle sa dostávate ďalej, povedzme po 8 mesiacoch, sa môžete kvalifikovať do druhého rebríčka, ktorý je Darwinia Gold a byť k dispozícii nielen pre vyššie alokácie, ktoré sú až do 500 000 eur na dobu minimálne 6 mesiacov, ale ste k dispozícii aj ako investovateľný index pre jednotlivých reálnych platiacich investorov. Budem čím ďalej tým viac prakticky. Čo sa môže obchodovať na Darwinexe? Máme na Darwinexe Zero, máme k dispozícii 4 tradingové typy účtov. Sú to platformy MetaTrader a MetaTrader 4 a MetaTrader 5. Na MetaTrader 4 môžeme obchodovať štandardné forexové meny, indexy a komodity. Na MetaTrader 5 je tá paleta trošku rozšírenejšia, máme tam viac než 800 akcií, ktoré sú emulované vo forme CFD. Avšak ak má trader záujem mať na platforme MetaTrader 5 reálne akcie, tak aj táto možnosť je v type účtu číslo 3. A na čo sme naozaj hrdí, viac než rok sme vyvíjali možnosť obchodovať futures na MetaTrader 5, kde máme reálny data feed z burzy v Chicagu, CME, a máme takisto k dispozícii futures na kryptomenu, napríklad Bitcoin a na indexy. Takže na toto sme ako právom hrdí, pretože naši developeri vyvíjali viac než rok tú možnosť a myslím si, že sme jedni z mála na trhu, ktorí majú futures na MetaTrader 5. V tomto prípade sa pripláca k 38 eurám ešte 5 eur mesačne za reálne tržné dáta. Takže si to môžeme zhrnúť. Máme k dispozícii dva rebríčky, Darwinia Silver a Darwinia Gold. Do Darwinia Silver prichádza každý trader z Darwinexu Zero, ktorý si zaplatí subscription a jeho tradingový index sa dostáva vlastne do rebríčku s ostatnými traderami. Každý mesiac dostáva alokácie do hodnoty 375 000 a má ich na dobu 3 mesiace. To znamená, že ako náhle máte raz alokáciu, tak s ňou môžete obchodovať a nikto vám ju nezoberie na základe vašich výsledkov. Skrátka, ako ju zhodnotíte, tak takú veľkú odmenu na základe toho, ako budete úspešní, dostanete. Po ďalších mesiacoch sa dostávate do Darwinie Gold. Ak váš tradingový počin je zaujímavý z pohľadu risku a zisku. Čiže ten pomer risk-reward by mal byť väčší ako 2,5 v nejakom časovom období. A následne sa dostávate už aj do povedomia reálnych platiacich investorov. Takže, poďme si to zhrnúť v rýchlych 5 bodoch.
Začínate bodom číslo 1 na virtuálnom účte. Tento virtuálny účet v Darwinexe Zero má hodnotu $100,000, respektíve $100,000 a máte možnosť na ňom obchodovať. Darwinex od vás odoberá tradingové signály a vytvára investovateľný index Darwin. Pri futures účtoch z maržových dôvodov je ten účet samozrejme väčší, máte k dispozícii 1 milión virtuálneho kapitálu, ktorý môžete zhodnocovať v priebehu času a taktiež od vás Darwinex odoberá tradingové signály. Ja som ešte v tej predchádzajúcej animácii ukázal, že je možnosť mať aj účet, ktorý je Interactive Brokers, avšak táto možnosť je k dispozícii iba u brokera Darwinex. To znamená, že Darwinex umožňuje odoberať tradingové signály aj z účtov Interactive Brokers a robí z nich investovateľné indexy. Čo sa týka Darwina, tak Darwin je váš jedinečný investovateľný index. Vytvorí sa približne po 15 dňoch a po nejakých 22 obchodoch, odvtedy ako si aktivujete účet Darwinexe Zero. A ako náhle sa pomocou Risk Engine nakalibruje Darwin, tak máte k dispozícii rebríček, v ktorom sa každý mesiac umiestňujete. Darwinia Silver. Darwini Silver je potrebné získať bodovú hodnotu v rebríčku minimálne 75 bodov a vtedy už získavate minimálnu alokáciu na mesiac, na 3 mesiace, ktorou je 30,000 eur. A táto alokácia je garantovaná. To znamená, že ako náhle dostanete bodovú hodnotu 75, tak automaticky ďalší mesiac máte túto alokáciu. Jediná podmienka, o ktorej budeme dneska hovoriť, je korelácia, ktorá môže zabezpečiť to, že túto alokáciu nedostanete, ale o tom si budeme hovoriť v nasledujúcej časti. Čo sa týka reálnych peňazí, tak vy dostávate 15% zo zisku z vášho Darwina. 15% ako payout sa možno na prvý pohľad nezdá byť atraktívny, avšak na reálnych príkladoch si ukážeme, že 15% vie byť viacej ako povedzme 80 alebo 90% pri obmedzujúcich podmienkach. Takže, spomínal som rating, poďme si ho trošku bližšie priblížiť, ako dosiahnuť ten rating na bodovej hodnote 75, aby ste dostali aspoň 30,000 eur prvý mesiac alokáciu. Hodnotia sa 3 faktory, respektíve 3 atribúty. Prvým z nich je výnos za daný mesiac, druhý z nich je výnos za 5 mesiacov a tretí z nich je pokles za 6 mesiacov. Ak si môžete všimnúť tú váhu, tak váha je na výnose za 5 mesiacov najvyššia. To znamená, že Darwinex má za úlohu byť na strane tradera. Tým pádom, ak je trader reálny trader a vie, ako obchodovanie funguje, tak sú to fázy a sú to nejaké cykly, cez ktoré trader ide. A ja osobne som nikdy nevidel tradera, ktorý by bol úspešný dlhodobo každý mesiac, že by mal napríklad každý mesiac tzv. Zelený. No, môže sa to stať pri, povedzme, nejakých typoch stratégie, ktoré zase majú na druhú stranu možno vyššie riziko. Avšak, ak sa rozprávame o reálnom tradingu, ktorý je atraktívny pre reálnych platiacich investorov, tak sa pozeráme na dlhodobé horizonty. A z toho vyplýva, že máme k dispozícii rating, ktorý výnos za daný mesiac má vo váhe 22%. Ak to porovnáme s tým poklesom za 6 mesiacov vo váhe 11%, tak mi vznikne jasná informácia, že sa mám fokusovať na dlhodobú výkonnosť a nie na to byť napríklad orientovaný len na veľmi krátkodobé typy obchodov, ktoré sú s vysokým rizikom. To znamená, že o tom riziku sa ešte budeme baviť pri reálnych príkladoch. Avšak ešte predtým si poďme pozrieť, že akým spôsobom môžete zarobiť napríklad 1,600 eur, viac než 1,600 eur hneď na konci 4. mesiaca, ako náhle ste v Darwinexe Zero. Predstavme si, že máte 3 mesiace vašej tradingovej stratégie. Prvý mesiac zarobíte na Darwinovi 5%, druhý 10% a tretí ste v mínuse 1%. Máte celkový pokles na takejto stratégii povedzme 3%, to znamená, že
Je to relatívne zaujímavý ten pomer risk-reward, ktorý sa vlastne pohybuje povedzme 2:1 a viac. A vy prvý mesiac dostávate alokáciu 30 000 eur. Avšak už druhý mesiac dostávate alokáciu pri tom 10% zhodnotení vyššiu, pretože sa samozrejme berie aj ten kumulatívny zisk za posledných 5 mesiacov, ktorý je v hodnote už tá alokácia 165 000. Čiže na tom signálnom účte obchodujete stále rovnakým spôsobom svoj štandardný účet, ktorý má tú hodnotu 100 000 eur, avšak na druhú stranu máte pridelený virtuálny kapitál. Čiže vy nespravujete ten kapitál, ktorý máte, vy sa pozeráte len na svoj účet a Darwinex sa stará o všetko ostatné. A posledný mesiac si môžete všimnúť, že ste v mínuse. Ste v mínus 1%. Avšak aj tak dostávate alokáciu 30 000 eur, pretože sa hodnotí kumulatívny zisk za posledných 5 mesiacov, ktorý má tu 67% váhu. A toto je oveľa dôležitejšie byť konzistentný v čase, ako mať daný mesiac, povedzme, nejakú šupu, aj takzvanú. Takže ja sa na to pozriem z toho pohľadu, že máte po 3 mesiacoch 225 000 a ak na tejto sume spravíte 5%, tak máte reálny payout v hodnote 1687 eur. Toto je Darwinia Silver. Ak by ste boli v rebríčku Darwinia Gold, tak sa dostávate po 6 mesiacoch pri obdobnom prístupe a obdobnom risk-rewarde na hodnotu 1 milión eur virtuálneho kapitálu v správe. A ak na tomto spravíte 5%, to znamená, že na milióne spravíte 5%, znamená 50 000 eur, tak z týchto 50 000 eur vám vychádza reálny payout vo forme 15%, 7537 eur, ktoré môžete mať reálne vyplatené na svoj účet, alebo si pomocou týchto výplat môžete uhradiť svoje mesačné predplatné. Poďme sa pozrieť ešte na kalkulačku, ktorú každý z vás nájde vo svojej platforme. Nájdete ju na tom linku, ktorý vidíte hore, čiže klikáte na tú časť, kde sú vlastne, ako môžem získať kapitál alebo alokácie. A máme tu vlastne 3 príklady v tej kalkulačke. Prvý príklad je, že prvý mesiac alebo tento daný mesiac sme zarobili buď 1,5, 4% alebo 10%, čo ja si myslím, že nie je úplne nedosiahnuteľné. Ak kumulatívny vlastne ten výkon za uplynulých 5 mesiacov je 6 alebo 15%, ako môžete vidieť v tých stĺpcoch, a zároveň váš pokles je v hodnote 5%, respektíve 7% v tom poslednom prípade, tak váš pridelený virtuálny kapitál je v hodnote pri tom 1,5% v prvom stĺpci 30 000 eur, v druhom je 65 000 eur a v treťom je už dokonca 165 000 eur. Odporúčam kliknúť na kalkulačku a vyskúšať si tento výpočet. Porovnať si to so svojou tradingovou stratégiou a hneď máte zodpovedané, že či sa oplatí alebo neoplatí pre vašu stratégiu prísť do Darwinexu Zero. Tak, v tejto chvíli by som veľmi rád povedal niečo o tom, že čo je to Darwin. Je to investovateľný index a veľakrát dostávam otázku od klientov, od našich traderov z Darwinexu Zero, že prečo je môj výsledok na krivke Darwin iný ako na mojom signálnom účte. Predstavte si, že ste na MetaTradery, obchodujete, spravíte nejaký zaujímavý výsledok, napríklad na ľavej strane vidíte 24%, s poklesom okolo 5-6%, a na vašom Darwine vidíte 15%, respektíve maximálny pokles minus 0,17. A prečo sú tam tieto rozdiely? Tak veľmi rád by som zodpovedal túto otázku, pretože je to veľmi často kladená otázka. A vychádza zo samotnej filozofie Darwinexu, a z filozofie transparentnosti a z filozofie férového prístupu. Nemôžem porovnávať jedného tradera, ktorý je napríklad orientovaný na veľmi vysoký výkon s veľmi vysokým rizikom. Že v princípe riskuje skoro celý svoj účet a náhodou chytí nejaký trend a povedzme zobchoduje svoj účet na 100%. To je povedzme, že porovnávam tú hrušku s nejakým jablkom
čo je vlastne napríklad nejaký iný typ tradera, ktorý má dlhodobo konzistentný prístup, že napríklad zhodnocuje svoj účet 5% za mesiac s poklesom 2% a pritom riskuje, ja neviem, 2-3% na účte. A ak by som týchto dvoch traderov teraz chytil a dal ich do jedného rebríčka, tak sú jednoducho neporovnateľní. A bolo by to neférové voči tým dlhodobým traderom, ktorí napríklad dlhodobo dosahujú svoje výsledky a konzistentne majú veľmi zaujímavý risk reward, voči tým, ktorí povedzme spravia naraz veľmi veľký obrat. To znamená, že tým, čo vlastne Darwinex robí, je vlastne porovnávame tie stratégie vzhľadom na ich riziko. To znamená, že uvedol som risk reward a hovorím o risk engine. Ja viem, ťažké slova, skúsme sa do toho trošku dostať. Ako náhle máme meritko, že jednu stratégiu mám k dispozícii s určitým rizikom, aj druhú s určitým rizikom a ich výkon porovnávam voči tomu riziku, tak sa dostávam na niečo, čo sa dá porovnávať. A tak vzniká rebríček Darwinia Silver. Ja teraz idem uviesť niekoľko príkladov, aby sme si rozumeli. V tomto prvom príklade sa pozrieme na stratégiu, ktorá má na svojom Darwinovi, čiže na svojom investovateľnom indexe takýto výkon, napríklad okolo minus 7,7% za obdobie povedzme 1,5 roka alebo niečo také. A zároveň má pokles minus 17%. To znamená, že nie je to až tak atraktívny výkon, ale na demonštráciu toho, ako funguje normalizácia vzhľadom na riziko, je to jeden z najlepších príkladov. A aj takáto stratégia, ktorá povedzme nie je úplne atraktívna, môžete vidieť, že dostala alokáciu virtuálneho kapitálu. Povedzme 30 000 eur a následne, keď mala nejaký trend, tak dostala ďalšiu alokáciu. Vtedy to bolo 25 000 eur, vtedy sa alokácie zvyšovali na hodnotu 30 000 eur. Avšak, ak vo svojej platforme kliknete na signálny účet, čo je vlastne táto časť platforme Darwinex Zero, tak sa vám zobrazí to, čo trader obchoduje na svojom metatraderovom účte. To znamená, že na svojom metatraderi ten trader nevidí pokles minus 17%, ale vidí pokles minus 60%. Takže od toho pomyselného alebo toho dosiahnutého maximálneho bodu, ktorý je vlastne zobrazený tou šipkou, kedy ten výkon bol 25% na tom signálnom účte, do bodu, kedy ten trader povedzme dosiahol ten pokles minus 60%, je to spoločne maximálny pokles viac než 85%. No a teraz si predstavte, že takýto pokles by bol doručený reálnemu platiacemu investorovi a jeho účet by sa dostal do poklesu minus 85%. Tak tento trader by asi nedostal pochvalu. Avšak, ak sa môžete pozrieť na to, že ten maximálny pokles je pre investora doručený minus 17%. A teraz otázka znie, že ako je to možné, že Darwin má minus 17 a reálny signálny účet má minus 85%. A za to môže práve Risk Engine, ktorý v tom bode, kedy tá stratégia začala vykazovať chybovosť, respektíve začala vykazovať abnormálne zvyšovanie rizika, to znamená, že prikupovanie do pozícií bez kontroly rizika, čiže trader vybočil zo svojej konzistencie, zo svojej stratégie, tak začal dosahovať takýto typ poklesu. A Risk Engine na to zareagoval a začal obmedzovať tradingové signály. Ak sa prekliknete na kartu Analýza stratégie, tak sa vlastne dostanete do toho, kde zbadáte tzv. Darwinex páku. A pomocou Darwinex páky sa dá veľa vyčítať, ako daný trader narába s rizikom. Ako náhle vidíte tú zelenú čiaru, ktorá je vlastne do nejakého toho bodu pomyselného, kedy tá stratégia začala navyšovať riziko, tak vidíte, že ten trader pracoval povedzme nejakých 9 mesiacov s určitým profilom rizikovým. A následne v tej pravej časti sa dostal rizikovo oveľa vyššie, povedzme znásobil svoje riziko. A na toto Risk Engine zareagoval takým spôsobom, že povedal tomu traderovi, že v poriadku, ty môžeš obchodovať ďalej, ako obchoduješ, avšak ja to už investorovi nedoručím. To znamená, že reálne tento typ stratégie
mal zredukované pozície. A otázka znie, že o koľko boli zredukované tie pozície na tom Darwinovi. A tú informáciu máte ako každý trader v Darwin Access Zero na svojej ľavej strane, kde vidíte tzv. Replikačný pomer. Ak kliknete na tú ikonku toho okienka, tak sa vám zobrazí, aký je váš aktuálny replikačný pomer. A v tomto prípade je to 0,11, čo je extrémne veľká redukcia. To znamená, že ako náhle tento trader otvoril napríklad na tomto menovom páre USD JPY 12,3 lotu na tom 100 000 eurovom účte, tak na tom Darwinovi bolo otvorených len 0,94 lotu. A to je práve kvôli tomu, aby bol zachovaný konštantný level rizika. Pozrime sa na druhého tradera, ktorý má takýto typ stratégie, ktorý má napríklad výkon 24% s poklesom okolo 5,6%. Ináč v Darwin Access Zero máte všetky stratégie k dispozícii, transparentne sa na ne môžete pozrieť, môžete si naštudovať, ako títo tradery obchodujú, aké majú prístupy a hneď môžete zistiť, že na aký typ stratégie sú prideľované tie najväčšie alokácie. Napríklad v tomto prípade daný trader má 175 000 eur, a myslím si, že aktuálne ašpiruje na hodnotu viac než 200 000 tento mesiac. Takže už bude mať relatívne celkom zaujímavý výkon a payout pre tohto tradera bude veľmi, veľmi zaujímavý. Môžete si ho pozrieť v našej platforme pod tickerom OHJP, čiže Darwinex vám prideli takýto investovateľný ticker, ktorý vlastne vidíte štvorpísmenkový. Ak je to trojpísmenkový, tak ten trader pochádza z Darwinexo Classic. Takže, ak sa pozrieme na rizikový profil tohto tradera, tak sa môžeme pozrieť v karte Analýza stratégie na takúto krivku, ktorá práve ukazuje ten tzv., ako som spomínal, value at risk. To znamená, že hodnotu toho účtu pri danom riziku. A táto krivka, ak je konzistentná a je zaujímavá a je okolo hodnoty 6,5%, je to vlastne koeficient alebo percento, na ktoré sú normalizované všetky stratégie v Darwin Access Zero aj Darwin Access Classic, tak sa dostávame vlastne k tomu, že ak je tá percentuálna hodnota nad 6,5% tohto value at risk, čiže hodnota pri riziku, tak Risk Engine na to reaguje takým spôsobom, že o kúsok redukuje tieto obchody, ktoré sú do signálneho účtu, ktoré sú doručované na Darwina. Avšak ak by bolo, povedzme, tento hodnota value at risk nižšia, ako je 6,5, tak Risk Engine bude reagovať opačne. To znamená, že bude práve multiplikovať vaše pozície, aby bola zachovaná konštantná úroveň rizika pre buď ten virtuálny kapitál, ktorý máte v správe, alebo pre reálnych platiacich investorov. Takže z tohto všetkého, čo som hovoril, je jedna kľúčová myšlienka. Darwin Access Zero je kľúčová konzistencia. Nie je tu dôležité, ako sa vám podarí daný trade, alebo daný týždeň, alebo koľko spravíte proste na svojom účte. Tu je dôležité mať know-how, mať talent, mať zručnosti a neustále sa zdokonalovať a držať si jednu úroveň rizika a pracovať s tou psychológiou takým spôsobom, že ako náhle už mám dosiahnutú, povedzme, podľa svojho tradingového plánu, svojho money managementu daný cieľ, tak zbytočne neriskovať. Dovoľte, aby som povedal aj druhú veľmi dôležitú časť, ktorou je korelácia. Korelácia je niečo, čo ochraňuje intelektuálne vlastníctvo každého tradera, ktorý je v Darwin Access a v Darwin Access Zero. Tým pádom, poviem to v jednoduchosti, ak vy máte nejaké know-how, ako obchodovať, tak v Darwin Access Zero si môžete byť istí, že od vás nikto, povedzme, ten tradingový signál neodoberie a nemôže ho skopírovať. Ako náhle by ho niekto skopíroval a zároveň je v rebríčku Darwin a Silver, tak na základe merania korelácie zistíme, že napríklad vaše tradingové signály niekto odoberá. A tým pádom tie tradingové signály od toho účtu, ktorý je rovnaký ako vy, nebudeme akceptovať. To znamená, že danú stratégiu vyradíme z rebríčka Silver na daný mesiac a
danému traderovi budeme kompenzovať ten mesačný poplatok. To znamená, že mu vrátime tých 38 eur za daný mesiac, pretože sa nemohol umiestniť Darwin Silver. A môže ďalší mesiac vyskúšať znížiť tú koreláciu a tá korelácia musí byť menšia ako 95%. Možno veľmi v rýchlosti vysvetlím, čo je korelácia. Je to podobnosť. Je to podobnosť dvoch stratégií. To znamená, že ak dve stratégie robia niečo podobné alebo to isté, tak jednoduchým spôsobom Risk Engine, respektíve náš analytický systém na platforme detekuje toto ako kopírovanie nejakého iného účtu a toho daného zdrojového tradera obmedzuje, čiže vyradí ho z toho rebríčka. Všetky tradingové stratégie, ktoré vlastne ukazujem, si môžete pozrieť v Darwinex Zero platforme a môžete si pozrieť tieto prípadové štúdie, rozkliknúť si ich a napríklad aplikovať tieto vedomosti do svojej praxe. Takže ja to zhrniem. Darwinex Zero overí a certifikuje váš track record, čiže vašu históriu a spraví z nej investovateľný a dôveryhodný index. A za toto skrátka zaplatíte len 38 eur mesačne a máte možnosť byť umiestnený v rebríčku Darwinia Silver, respektíve Darwinia Gold a to je jediné riziko, ktoré vy podstupujete. To znamená, že neriskujete svoj vlastný kapitál. A ak sa vám darí a dostávate reálne payouty, tak si môžete pomocou tých vygenerovaných finančných prostriedkov vykompenzovať mesačné predplatné. To znamená, že môžete použiť ten kredit, ktorý dostanete na to, aby sa vám skrátka tie payouty vrátili. Takže ja sa už dostávam možno do tej časti, kedy by som bol možno rád, kebyže si pripravíte nejaké vaše otázky a začnete ich písať do chatu. Takže kľudne využite vlastne v aplikácii možnosť položiť nejaké otázky a postupne sa k ním budeme dostávať a odpovieme si ich. Budem veľmi rád, ak budete adresní a priami. Kým si pripravíte svoje vlastné otázky, tak nedovolím mi nespomenúť pre existujúcich užívateľov Darwinexu Zero jedinečnú možnosť, aby ste pozvali do Darwinexu Zero, ak sa vám Darwinex Zero páči, nového užívateľa. Za každého pozvaného užívateľa získavate kredit v hodnote 38 eur, ktorý môžete použiť na mesiac zdarma a ten váš známy, ktorý príde do Darwinexu, dostane 10 eurový kupón, ktorý vlastne využije a tým pádom je mu odpočítaný z prvej platby. Takže je to veľmi atraktívna ponuka pre existujúcich užívateľov. A otázka znela, že akým spôsobom vieme nájsť ten kupón. Pôjdete do svojej Darwinex Zero platformy, pôjdete do nastavenia a pod svojím účtom nájdete svoj kupón. Takisto ste kupón mohli nájsť aj vo vašej e-mailovej schránke a pravdepodobne vám bol doručený pri registrácii účtu. Takže dovoľte, aby som zhrnul tie základné informácie o tom partnerskom programe. Ja poviem to, že veľmi radi spolupracujeme s férovými skupinami a férovými tradingovými, napríklad tradingovými akadémiami. To znamená, že hľadáme spolupráce v tradingových akadémiách, ktoré majú reálnych traderov, ktorí chcú byť dlhodobo úspešní a chcú byť na najlepšej tradingovej platforme na trhu. Tým pádom, ak ste tradingová komunita, ak ste nejaká signálna skupina, ak ste youtuber alebo pôsobíte na Discordu alebo skrátka na nejakých platformách, tak neváhajte ma kontaktovať na moju e-mailovú adresu jozef@darwinexzero.com. Dohodneme si konzultáciu a nájdeme spôsob, ako váš biznis dostať na vyššiu úroveň po boku veľmi silného partnera. Takže toto sú tie základné veci. A ja sa teraz idem prekliknúť vlastne na otázky, ktoré vlastne pomaly dostávame do svojho chatu, takže môžeme ísť pomaly na to. Tak. Dobre, máme tu vlastne otázku na platby.
že či je možnosť platiť vo forme SEPA z vášho účtu Darwinex, trvá 4 dní a je to nonsens. Máte možnosť vybrať si spôsob platby, čiže odpoveďou je, ak nechcete využiť priamu platbu vo forme pripisovania na účet, tak môžete platiť aj cez kreditné karty, respektíve cez PayPal a tieto transakcie sú potom oveľa rýchlejšie. A vlastne otázka znie asi, že akým spôsobom sú vám vyplácané tie platby. To znamená, že záleží od toho, že na akú entitu je vyplácaný ten daný payout a tým pádom záleží to vlastne od toho, akú formu z tej výplaty si zvolíte. Musím vlastne povedať to, že čo sa týka tej výplaty, tak Darwinex za svoju históriu nemal absolútne žiadny problém s vyplácaním, to znamená, že je to veľmi legitímna spoločnosť. Čo sa týka vlastne toho, akým spôsobom si môžete zvoliť tú výplatu, pravdepodobne táto otázka smeruje na Darwinex Classic, tak záleží to od regulácie. Samozrejme, klient si musí na základe svojho uváženia zvoliť regulátora. Pri regulácii, ktorá je britská, je možnosť platby iná ako pri regulácii, ktorá je európska. Tým pádom záleží aj od formy regulácie, ktorú si zvolíte. Ďalšia otázka, ktorú sme vlastne dostali, sa týka korelácie. Čiže ak dva indexy korelujú, ako Darwinex vie, ktorý kopíruje a ktorý je kopírovaný. Je to jednoduché, funguje to vlastne takým spôsobom, ktorý je vlastne, že kto skôr príde, tak toho stratégia je uprednostnená. To znamená, že ako náhle prišiel prvý trader a niekto ho začal kopírovať, tak sa uprednostní tá stratégia, ktorá prišla prvá. Aby ten, kto ho prípadne skopíruje, alebo jeho, povedzme, algoritmus nejakým spôsobom odcudzí a začne ho obchodovať a začne na ňom zarábať, tak Darwinex uprednostní toho tradera, ktorý prišiel s danou stratégiou prvý. Ďalšia otázka, že zarábané percentá za mesiac, ktoré sa už zhodnotia, sú, predpokladám, už percentá, ktoré robí samotný index. Áno, tie percentá, ktoré sú zarábané, ktoré sa hodnotia sú z daného indexu. To znamená, že ten signálny účet slúži vlastne na to, aby ste mohli svoju stratégiu obchodovať bez obmedzení, bez toho, aby vás niekto nejakým spôsobom ovplyvňoval a Darwinex tú vašu stratégiu v reálnom čase analýzuje a vytvára z nej investovateľný index. To znamená, že keď tá stratégia je zhodnocovaná, tak následne z nej dostávate tie payouty. Čiže tie percentá za mesiac sú z toho investovateľného indexu a nie sú z vášho signálneho účtu. Okay. Ďalšia otázka sa týka alokácie, ktorá bola vyplatená vlastne minulý mesiac a platí od 1.8. alebo, prepáčte, ja si prečítam tú otázku a skúsim nejako sformulovať. OK. Ako náhle je už udelená, otázka znie, že či daný trader môže obchodovať, keď mu už bola udelená alokácia a či to nejakým spôsobom ovplyvní to, čo sa na tej alokácii deje. Samozrejme, ak minulý mesiac ste sa umiestnili v rebríčku na nejakej hodnote a bola vám pridelená alokácia, tak daný mesiac tento, ktorý už nastal teraz, obchodujete štandardným spôsobom ako predtým. A už sa zhodnocuje vlastne výkon na tej pridelenej alokácii. To znamená, že nemusíte na nič čakať, jednoducho obchodujete tento mesiac a na tej danej alokácii sa zhodnotia tie finančné prostriedky za tento konkrétny mesiac. A za 3 mesiace od toho bodu, odkedy vám bola pridelená alokácia, tak sa vlastne hodnotí tzv. High water mark. To znamená, že môžete mať kľudne na tej alokácii pokles, môžete ísť potom hore a môžete sa dosiahnuť na nejakú úroveň. A v tej úrovni, kedy sa vlastne dostanete po 3 mesiacoch na vyššiu úroveň, ako ste dostali tú alokáciu, tak z toho rozdielu je vám vyplatený ten payout 15% z tej alokácie, teda z toho, koľko bolo vygenerované na tej alokácii. Dajme si príklad, mali ste 100 000 alokáciu za 3 mesiace, spravili ste na nej napríklad 20%, čiže máte 20 000 a z 20 000 sú je tých 15%, 3 000 eur máte na účte. Dúfam, že som zodpovedal.
Rating sa počíta z výsledkov zo signálneho účtu? Nie. Rating sa počíta z Darwina, to znamená, že z investovateľného indexu. My vám do toho signálneho účtu vôbec nezasahujeme. Druhá otázka, že či ste správne pochopili, že alokácie sa kumulujú. Áno, je to tak. To znamená, že prvý mesiac máte napríklad 30 000, druhý 100 000, tretí máte ďalších 30 000, tak máte spolu 160 000. Čiže kumulujú sa a po 3 mesiacoch, keď na nich spravíte na tých 160 000 nejaký výkon, tak sa vám vyplatia tie payouty. Otázka na páku. Je na účte 1:30 a investor vie využiť páku krát 4. Má teda investor reálne dostupnú páku 1:120, či je to zjednodušenie pri zapojení Risk Engine. Dobre, ja vysvetlím to, že tu sa rozprávame teraz o platforme Darwinex Classic, tak aby sme iba nepomiešali témy. Páka na tom traderskom účte je, ako píšete, 1:30, to znamená, že môže na forexových pároch, samozrejme pri akciách je to iná páka, aj pri komoditách je to iná páka na základe marže. A ako náhle vy na tom MetaTrader obchodujete, tak Risk Engine reálne prispôsobuje riziko a robí z toho investovateľný index. To znamená, že tá páka na tom investorskom účte je už normalizovaná. A on vidí tú krivku a jej výkonnosť. Povedzme, vidí úplne reálne investovateľný index. A on si použije tú tzv. Investorskú páku až na ten investovateľný index. To znamená, že on vidí napríklad krivku, ktorá má, neviem, za pol roka 10% nárast s 5% poklesom. A investor sa rozhodne, že či je pre neho takáto volatilita hodná alebo nie. Ak je pre neho v poriadku 10% s 5% poklesom, tak si zvolí páku 1:1. Ak mu to jeho investorský profil dovolí, tak si môže zvoliť investorskú páku a dať napríklad túto volatilitu krát 2, 3, respektíve 4. A tým pádom nebude mať 10% výkon s 5% poklesom, ale ak by zvolil páku 4, tak má 40% nárast s 20% poklesom. Dúfam, že som vysvetlil. Dobre, payouty si musím extra zdaniť, však sú to príjmy ako každé iné, takže no áno, klient má príjmy, musí ich zdaniť. Ak som alokáciu dostal teraz, reálny payout, keby bol v ktorom mesiaci november, čiže 3 mesiace treba čakať. Áno, ako náhle dostanete alokáciu, tak od toho bodu sa počítajú 3 mesiace, čiže uzatvára sa kvartál. Rovnakým spôsobom sa účtuje aj reálnemu platiacemu investorovi ten performance fee, čiže podiel skladných výnosov na 3 mesiace. To znamená, že po 3 mesiacoch sa uzatvára kvartál a vy dostávate ten payout, respektíve dostávate podiel nákladných výnosov, ak máte reálnych platiacich investorov. Takže áno, 3 mesiace trvá, kým dostanete payout a na kumulácii tej alokácie. Čiže prvý mesiac môže byť 30 000, druhý môže byť 100 000, tretí môže byť 0, máte 130 000, na 130 000 spravíte, ja neviem, tých 10%, máte 13 000 a z toho máte tých 15%. Po akej dobe je možné získať alokáciu? Alokáciu môžete získať hneď nasledujúci mesiac, to znamená, že keď prvý mesiac začnete obchodovať, za tých 15 dní sa nakalibruje váš Risk Engine, vytvorí sa investovateľný index, dostávate svojho Darwina, umiestni sa v Darwini v rebríčku a ďalší mesiac už máte alokáciu, ak sa umiestnite na bodovej hodnote minimálne 75. Poďme ďalej. Super otázky, ďakujem veľmi pekne. Idem si naštudovať ďalšiu. Áno, táto otázka sa týka taktiež, že po akej dobe sa dostane payout. Áno, je to po 3 mesiacoch, respektíve ten 4. mesiac, keď zhodnotíte ten kapitál, tak 4. mesiac sú vám vyplácané payouty. Ďalšia otázka sa týka ochrany rizika a kopírovania mimo Darwinex. Ak by investor napojil svojho expert advisora, čiže nejaké algo na svoju platformu a kopírovanie je to na iný osobný účet u napríklad Prime Brokera. Toto je veľmi dobrá otázka, ďakujem veľmi pekne. Kľúčom pre Darwinex a pre ochranu intelektuálneho vlastníctva je ochrana toho, aby vašu stratégiu niekto neskopíroval. To znamená, že
nikde nie sú ukazované reálne obchody, ukazujeme ich až v Darwinexe Classic napríklad v časovom oneskorení, respektíve ak vašu stratégiu má zapojený reálny platiaci investor, tak neukazujeme vlastne vstupy ani vlastne výstupy v reálnom čase. Ten daný klient dostane len zo všetkých svojich obchodov, ktoré mu jednotliví tradery spravili, lebo si môže spraviť aj portfólio z tých traderov, tak všetky trady, ktoré mu boli urobené, dostane ako tax report, čiže podklady pre daňové priznanie. Takže nemusíte sa báť, že by vaše intelektuálne vlastníctvo alebo vaša stratégia bola odcudzená. Nie je to technicky možné. Ideme na ďalšiu otázku. Či plánujeme v budúcnosti vyplácať na mesačnej báze podľa high watermark, aktuálne je to po 3 mesiacoch. Dobre, odzrejmím, ak sa rozprávame o Darwinexe Zero a o virtuálnych alokáciách, tak sú to payouty na báze 3 mesiace. A toto pravdepodobne zmenené nebude. Avšak ak na vašu stratégiu prichádzajú investori, ktorí prichádzajú v rôznych časových obdobiach, napríklad prvý mesiac vám príde 10 investorov, v druhom mesiaci 30 investorov a v štvrtom mesiaci vám príde 100 investorov, tak vám sú vyplatené tie reálne payouty až vtedy, keď ten daný investor dosiahne tie svoje 3 mesiace. To znamená, že ako náhle bol zainvestovaný ten trader, do toho tradera investor, tak už po 3 mesiacoch dostávate payout z toho prvého mesiaca. Druhý mesiac už dostávate z tej várky tých investorov, ktorí prišli v priebehu druhého mesiaca. A to môže byť kľudne na dennej báze, že vám budú prichádzať tieto payouty podľa toho, ako boli pripájani reálni platiaci investori. Takže nemám zatiaľ informácie, že by obdobná logika bola aplikovaná aj pre virtuálny kapitál. Pri virtuálnom kapitále je to 3-mesačný payout. Po akej dobe je možné získať investorov? Veľmi dobrá otázka. Ja by som to skrátka povedal tak, že ak sme v Darwinexe Zero a obchodujete na svojom virtuálnom účte, tak dostávate tie investorský, možnosť mať reálnych platiacich investorov po 8 mesiacoch, ak sa zúčastníte rebríčka Darwinia Gold. Poviem, je to pragmatický dôvod. Ako náhle ste na burze noví, tak dostať sa do úrovne toho, že vám dôveruje reálny platiaci investor, tak to je náročné, pretože ako náhle ten reálny platiaci investor nemá presvedčenie o tom, že ste kompetentní spravovať peniaze, tak by sa mohlo stať, že by jeho finančné prostriedky boli ohrozené. Tým pádom Darwinex vyžaduje a potrebuje, aby ste vy na tom virtuálnom účte boli aspoň 8 mesiacov. Inými slovami povedané, že prečo by mal vám investor napríklad venovať, 100 000 eur, ak vy neriskujete nič a idete len za 38 eur. Tým pádom ako pomer tej férovosti tam, alebo proste nejakej takej, že tej logiky tam nie je. Avšak ak ste v Darwinexe Classic a vytvoríte si svoj investovateľný index taktiež povedzme za tých 20 dní alebo niečo podobné, tak už od toho momentu, ako sa vám vytvorí Darwin na živom účte, živý účet musí mať minimálne hodnotu 1000 eur, tak už od toho momentu môžu ísť na vašu stratégiu reálni platiaci investori. To znamená, že nie sme už teraz v tejto chvíli v prostredí Darwinexe Zero, ale sme v prostredí Darwinexe Classic, čiže u brokera. A keď máte reálny účet o hodnote 1000 eur a máte vytvorený Darwin, tak na váš Darwin je už možné investovať od povedzme prvého mesiaca. Takže toto je taktiež možné. OK, super debata a blížime sa vlastne ku koncu. Skúsim ešte poslednú otázku. Atribút výnos za 5 mesiacov pre získanie alokácie je kumulatívny alebo maximálne dosiahnutý za 5 mesiacov. Áno, je to kumulatívny výnos za 5 mesiacov. Čiže nie je to maximálne dosiahnutý, ale je to ten kumulatívny výnos. Dobre, som pripravený si dať s vami napríklad priamu konzultáciu, to znamená, že neváhajte ma kontaktovať na mojej adrese jozef@darwinexzero.com, čiže jozef@darwinexzero.com a ako náhle mi pošlete e-mail, môžeme si dohodnúť priamy call a prejdeme si vaše prípadné otázky, aby ste mohli konzistentne a dlhodobo zarábať v Darwinexe Zero.
Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Nezabudnite využiť svoje affiliate kódy a pozvať vašich známych do Darwinexu Zero. Určite sa oplatí, máte payouty, máte vaše subscription na mesiac zdarma. Takže ja sa s vami lúčim a teším sa na ďalšie vysielanie a ďalší webinár. Dovidenia.